Eduard Chmelár komentuje prichystanú kampaň progresívcov k povodniam. Viete, že o Tomášovi Tarabovi si myslím len málo čo dobrého, ale to, ako progresivistická opozícia zneužila ešte aj povodne, mi vyrazilo poistky. Zdá sa, že progresívne Slovensko malo vopred nachystané dva scenáre. Jeden, ak sa nič vážne nestane, vtedy bude obviňovať vládu z preháňania, a druhý, ak nastane katastrofa, vtedy bude Ficov kabinet obviňovať zo zanedbania povinností. Skrátka, PS vynaložilo všetky sily, aby vládna koalícia s prírodným živlom mediálne prehrala. Experti progresívneho Slovenska Tamara Stohlová a Michal Sabo vydali už včera stanovisko, že minister životného prostredia pri protipovodňovej ochrane vopred zlyhal a avizovali zvolanie mimoriadneho zasadnutia Výboru Národnej rady pre pôdohospodárstvo a životné prostredie, lebo Taraba ohrozuje protipovodňovú ochranu v projekte prehradenia starého koryta Dunaja. Líder PS Michal Šimečka dnes v sobotných dialógoch síce zmierňoval toto stanovisko a ocenil prácu zapojených zložiek štátu, ale ani on si neodpustil poznámku, že vraj sme mohli byť v lepšej situácii, keby minister Taraba neodvolal odborníkov s dlhoročnou praxou. Keď som to prvý raz počul, musel som sa uistiť, či sa mi nesníva. Môžu mi progresívni experti vysvetliť, ako kauza prehradenia Dunaja ovplyvnila súčasné katastrofálne dažde na Záhorí? To nám chce Michal Šimečka nahovoriť, že keby Taraba neodvolal šéfa TANAPu alebo SHMU, povodne na západnom Slovensku by sa nekonali. Progresívci asi nadväzujú na staré bolševické poručíme vietru dešti. Prepáčte, toto je čistý hyenizmus. V živote spoločnosti občas nastanú dramatické chvíle, kedy musí ísť politika bokom. Prírodné katastrofy medzi takéto okamihy rozhodne patria. V situácii, kedy tisícky vojakov, hasičov, dobrovoľníkov, prakticky všetko, čo má ruky a nohy, pomáha v náročných podmienkach spevňovať hrádze, plniť a nosiť vrecia s pieskom, zmierňovať škody a zachraňovať životy, zdravie a majetok občanov, a ja im za toto nasadenie zo srdca ďakujem. Nevyužili opoziční politici ani len príležitosť mlčať. V ideálnom prípade, v zdravej a súdržnej spoločnosti, by som v tomto čase namiesto výčitiek očakával od predstaviteľov opozície skôr otázku. Čím môžeme pomôcť? Ako môžeme byť užitoční? Ale oni nie. Oni budú radšej z nešťastia ľudí vytlkať politický kapitál. Je to odporné. Tarabové plány na prehradenie starého koryta Dunaja, ktoré môžu vážne poškodiť životné prostredie v tejto časti unikátnej slovenskej prírody, vyvolávajú určité obavy a otázky aj u mňa. Ale toto všetko teraz počká a je maximálne nevhodné riešiť to uprostred vysilujúceho boja s vodným živlom. V tejto chvíli sa potrebuje Slovensko viac ako inokedy zomknúť. Teraz je čas, aby sme si pomáhali, nie medzi sebou bojovali. No PS opäť raz potvrdilo, že súdržnosť Slovenska je pre nich cudzí pojem a že budú radšej rozoštvávať, ako zjednocovať. Aspoň vieme, že ani v núdzi sa tento štát na nich nemôže spoľahnúť. A nám ostatným želám veľa síl. To najhoršie nás ešte len čaká, tak si všetci držme palce, nech sa nikomu nič zlé nestane a navzájom si žičme, aby boli následky čo najmenšie, napísal Eduard Chmelár. Kliknite na odber V4 News a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej strednej Európy na jednom mieste.